Mimoriadne zastupiteľstvo malo v novembri výnimočnú príchuť. Opäť po roku sa mesto Partizánske rozhodlo oceniť ľudí, ktorí sa svojimi činmi zaslúžili o jeho rozvoj. Vďaky a pocty sa tento raz dostalo 17 občanov za ich mimoriadny prínos pre mesto a jeho reprezentáciu doma i v zahraničí. Pri tejto príležitosti sa vedenie mesta rozhodlo udeliť aj vzácne ocenenie. Pred rokom som uvádzal do siene čestných občanov prvého čestného občana a bol ním umelec Peter Dvorský. Som rád, že umenie, talent, krásu pretavenú do nádhernej sochy Ježiša Krista v kostole Božského srdca Ježišovho a nádherné dielo krížovej cesty, ktorá lemuje náš kostol, je práve dielom akademického sochára Tibora Bartfaja, ktorý sa dožil v tomto roku nádherného životného jubilea 90 rokov. Je to práve on, ktorý po Petrovi Dvorskom bude ďalším v poradí, ktorý získa najvyššie ocenenie. Ja viem, že teraz hovorím trošku viacej a za to by to povedať jednoznačne. Spolu s ním dostala verejné uznanie Olga Ševčíková in memoriam, predsedníčka klubu Nezabudka z Ligy proti rakovine. Cenu prevzal jej manžel. Plaketu mesta odovzdal primátor lekárovi a odborníkovi v oblasti ortopédie Ladislavovi Biznárovi, dlhoročnému učiteľovi v základnej škole Rudolfa Jašika a neskôr riaditeľovi základnej školy na Veľkej okružnej Jánovi Chochulovi, ako aj športovému referentovi stredného odborného učilišťa v Partizánskom a dlhoročnému učiteľovi telesnej a brannej výchovy Jánovi Prelovskému. V oblasti kultúry a spoločenského života ocenilo mesto učiteľku tanečného odboru základnej umeleckej školy Matildu Harantovú, skladateľa, dirigenta a bývalého učiteľa základnej umeleckej školy Ikova Kopáčika, svetoznámeho baletného majstra Mária Radačovského i režiséra, divadelníka a galeristu Jozefa Krasulu. Verejné uznanie si z rúk primátora prevzal dlhoročný futbalový a hádzanársky funkcionár Stanislav Hula, ako aj skvelý futbalový brankár a stále aktívny stolný tenista František Kučiar. Ocenenie dostal aj dlhoročný športovec, bývalý boxer, kolkár a vytrvalostný bežec Jozef Vavrinec. Mesto ocenilo aj účasť v odboji partizánčana Petra Hazuchu, popularizátora astronómie Jozefa Koprdu, ktorý sa významne zaslúžil o výstavbu miestnej hvezdárne. V oblasti verejného života ocenilo mesto prácu kariérneho diplomata a bývalého europoslanca Miloša Koterca, ktorého na slávnostnom odovzdávaní cien zastupovala jeho matka. O rozvoj mesta sa pričinila aj predsednička aktívnej mestskej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska Anna Martineková. Reprezentovať mesto a vôbec celú krajinu v zahraničí sa už dlhé roky úspešne darí poligrafovi, fotografovi, ale predovšetkým cestovateľovi Ladislavovi Gulikovi. Aj on si na slávnostnom podujatí prevzal cennú plaketu mesta. Nevšetné popoludnie obohatili spevacko-hudobným programom žiaci a pedagógovia základnej umeleckej školy. Záverečnú pieseň venovali majstrovi Tiborovi Bartfajovi, ktorý sa tento rok dožil krásneho životného jubilea 90 rokov.